Tento hrad nebol len pevnosťou, bol miestom moci, bojov, povestí a možno aj ukrytých pokladov. Nad Liptovom, na skalnatom výbežku Choča, stojí zrúcanina hradu Likava. Jej príbeh sa začal písať v prvej tretine 14. storočia. O výstavbu kráľovského strážneho hradu sa zaslúžil zvolenský a liptovský župan magister Donč. Prvá písomná zmienka o hrade pochádza z roku 1341. Likava strážila priechod cez Váh a obchodnú cestu, ktorá viedla z Považia cez Liptov na Oravu a ďalej do Poľska. Postupne sa stala jedným z najväčších hradov Liptova. Jej severný palác sa týči do výšky viac ako 36 metrov a dodnes pôsobí ako kamenný obor vyrastajúci zo skaly. Hrad však nebol len drsnou vojenskou pevnosťou. V minulosti mal aj znaky prepichu, napríklad sklenené okná zo sklární v Ľubochnianskej doline. Jeho múry zažili vojny aj zápasy o moc. Ovládali ho husiti, neskôr Ján Huňady, Zápolskovci, Ilescháziovci aj Tököliovci. Práve s nimi sa spájajú povesti o úteku mladého Imricha Tököliho, ukrytých pokladoch aj likavskej čiernej pani. Sláva Likavy sa skončila v roku 1707. Počas povstania Františka II. Rákociho bol hrad zbúraný, aby už nemohol slúžiť nepriateľom. Z mocnej pevnosti zostali ruiny. No príbeh Likavy sa nekončí. Dnes hrad prechádza rozsiahlou obnovou. Archeológovia tu odkryli chlebovú pec aj cisternu, ktorá pravdepodobne slúžila ako filtračný systém na vodu. Hrad je počas rekonštrukcie uzavretý, no po dokončení prác má byť sprístupnený vo väčšom rozsahu. Likava tak po stáročiach znovu odhaľuje svoje tajomstvá.